Ten spend Dedlesu, keď si to zoberieš, tak v 21 Dedles minul 39% obratu na marketing, čo je šialené číslo. Ne? Ponožky sú produkt, ktorý sú široko zaujímavý na všetkých kontinentoch, niekde viac, niekde menej, ale sú zaujímavé, tie naše produkty sú zaujímavé, tá komunikácia je zaujímavá, čiže ja tam nevidím štruktúrálnu bariéru, že my potrebujeme postaviť ako keby firmu, ktorá vie tento potenciál naplňať a teda ako dobre sa nám to podarí, neviem odhadnúť, ale myslím si, že významne vieme byť väčší ako dneska. Že tie platformy nám hovoria, ako by ste to podľa nich mali robiť. Ale ak to budete robiť tak, tak to robíte ako 99% všetkých a vlastne superíte s tým istým. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom StarRada Premium klubu ešte dnes. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Dnes vítam v našom štúdiu StarRada Jana Cifru, šéfa Dedoles. Jano, ahoj. Čau. My sme sa rozprávali takto asi pred pol rokom to bolo o Dedoles, o tom ako keby, že tvoja pozícia, že bola takou novinkou, Jaro Chrapko odišiel z pozície CEO, samozrejme zostal vo firme, to musíme na začiatok povedať. Ty si sa tak zoznamoval s touto firmou, vedeli sme teda o čo ide, že firma bola v problémoch svojím spôsobom a čakali ju reštrukturalizačný proces. Tým ste prešli, veriteľský výbor schválil vašu reštrukturalizáciu, takže ste nešli do bankrotu, čo bola veľmi pozitívna správa, určite aj pre veriteľov, že ste mali nejakú stratégiu a že ste nastavili nové procesy. Úplne ešte na úvod na začiatku, že ty keď si teraz navnímal po tom roku tú situáciu, vieš nám tak povedať, že ako by si definoval, čo je to ten Dedoles? Hej, Dedoles je spoločnosť, ktorá vlastne vymýšľa, dizajnuje, tvorí produkty, ktoré dúfame, že tešia našich klientov, ich rodiny, známych a tak ďalej. Chceme priniesť troška farebnosti do toho každodenného života a vzhľadom na spokojnosť klientov, ktorú ja akoby vnímam aj priamo, že od nich počujem a aj na nejakých štatistikách, čo si zbierame a nejaký feedback, čo si zbierame, tak sa nám toto minimálne darí. Takže tá veselosť je stále tou hlavnou nejakou určite, že misiou. Určite, určite. Hej, podľa mňa človek... Jeden kolega to nazval aj také trošku také, že malé rebelstvo, tie ponožky, lebo človek, samozrejme máme prácu na nejaké odevy, chodíme do práce, chodím do spoločnosti, nejak sa obliekame, ale pre mňa tá ponožka je taká krásna vec, že tam môžem o sebe niečo povedať, čo nie nutne každému hádžem na oči, alebo ja viem čo, ale ja viem, že tak sa cítim dneska, takú mám náladu, takým spôsobom môžem niečo komunikovať a myslím, že pre mnohých ľudí, a je to krásny darček. Áno, blíže sa Vianoce, tak určite ako darček to je pekný. Poďme však na tie ťažšie témy a teda to, že vy ste prešli reštrukturalizáciou, to znamená, že firma predstavila nejaký ozdravný proces svojim veriteľom, spoločnostiam, ktoré dlžila nejaké financie. Tá reštrukturalizácia asi nebola ľahká, dlžili ste milióny eur. Aké to je pre divákov, ktorí možno nevedia, aký taký proces reštrukturalizácie funguje, že čo to vôbec celé obnáša, ako je to realite? Podľa mňa to kľúčové na tom je si uvedomiť, že vlastne Dedoles je, a ja som dokonca bol na niekoľkých konferenciách na Šparnej zavolal, o tom rozprávať, že vo svete reštrukturalizácie je normálny proces. A to je proces vtedy, keď firma vidí, že ide do problémov, ale vidí to včas. Vidí to transparentne, komunikuje s partnermi, s bankami, s dodávateľmi a tak ďalej, že vidíme, že ideme do problémov, ale máme plán, ako to zachrániť, ale potrebujeme nejaký čas a priestor túto záchranu urobiť. A to je vlastne reštrukturalizácia. To znamená, že my rozumieme, že dlžíme tieto peniaze, vieme vytvoriť plán, kde vám tie peniaze vrátime, ale potrebujeme nejaký čas ten plán zostaviť a ho zexekuovať. A tá reštrukturalizácia vám umožní na chvíľku pauznúť ten dlh, čo máte, vytvoriť ten plán predložiť tým ľuďom, ktorí tie peniaze reálne dlžíte, čiže veriteľom, teda bankám, dodávateľom a tak ďalej. A keď títo sa zhodnú, že veríme tomu plánu, tak môžete ten plán zexekuovať. A to je vlastne, čo sa stalo Dedolesu. Že Dedoles teda v júni, myslím, minulý rok, to si deklaroval, že teda potrebujeme tento proces, vyžiadal si ten čas, ten plán dať dokopy a následne ho prezentovať veriteľom a tí veriteľia, čo ja som strašne časný, jednohlasne odhlasovali ten náš plán.
A teda od vlastne februára tohto roku pracujeme na tom a my sme ho aj zrealizovali. Jasné. Tak poďme k tomu plánu. Teda čím ste tak presvedčili, že jednohlasne tí veriteľe povedali, že jasné, do tohto ideme, veríme tomu, nepošleme firmu do bankrotu. Hej. Aký je ten plán? Myslím, že tam boli akože tri základné položky. Jedna je taká, nazvem to, ten reálny business plán. Hej, ten business plán je... má nejakú stratégiu, má nejaké pomenovanie, čo je zlé, čo je dobré, na čom sa dá zdávať. V Dedolese, pre príklad vymenujem niektoré veci, že Dedoles má nejaké základné, nazvem to, aktíva, ktoré zjavne majú hodnotu. Či už to je značka, či už to je reálne produkt a sklad, reálne máme tovar na predaj, čiže má nejakú marketingovú stratégiu, je zjavne záujem o tie produkty, že napriek tomu, že ten minulý rok bol krízový, stále v desiatkách miliónoch eur predala tá spoločnosť tie svoje produkty, takže není pochyb o tom, že ten záujem o ten produkt je, není pochyb, že ten firma má tovar, ktorý môže predávať a zároveň má značku, ktorá je lákavá pre mnohých ľudí. Takže to je nejaký príklad z toho plánu, to znamená, že existuje nejaký akože rozumná business plán, ktorý je možné proste zrealizovať, aby tá firma ozdravila. A sú v ňom pomenované aj výhody, ale aj tie problémy, ktoré treba opraviť. Takže to je jedna časť. Druhá časť plána, ktorá bola dôležitá, bola zmena manažmentu. Myslím si, že je to strašne dôležitý signál pre tých veriteľov, že sa tam postupne buduje veľmi dobrý manažment tým, ktorý je schopný zmeniť ten smer a opraviť to fungovanie, že nielen, že máte plán a nejaké aktíva, ale máte aj tím, ktorý je schopný ten plán zrealizovať. To je podľa mňa dôležitá vec. A tretí aspekt, ktorý je veľmi tiež kľúčový, si myslím, a to je, že mali sme jednoznačný commitment alebo prísľub od skupiny investorov financovať tú firmu, pretože samozrejme tá firma bola na nejakej hrane nejakého fungovania a potrebovala nejaký kapitál. A ten kapitál vyjadroval nielen, že tie peniaze bolo treba, ale aj vyjadroval nejakých súkromných investorov, ktorí tiež sú z biznisu, ktorí tiež poznajú takéto príbehy a že do toho vdajú vlastné peniaze. Tak myslím, že to bol tiež veľmi dôležitý aspekt toho celého. Áno, práve Dedoles môže byť takým pekným príkladom, že reštrukturalizácia môže dopadnúť aj dobre, uvidíme, čo sa stane. Hej. A s tým teda, že mňa celkom zaujal ten druhý bod, ten manažment. Akým spôsobom si pristupoval aj ty a tvoj blízky tým k tomu, tak že nahradiť ten manažment? V tom momente, keď som ja vlastne do toho súba, tak keď hovorím o manažmente, bo primárne o zmene na tej pozícii toho CEO, ja si myslím, že tam akože Jaro je vymakaný človek, ja som s ním trávil nejaký čas, ale proste preto tá celá situácia vytvára obrovský stres. Bež to určite predstaviť, že to není jednoduché a pre tých veriteľov bol dôležitý signál, že tam je nejaká, nazvem to, nová krv, ktorá proste má nejaké skúsenosti, ktoré vie priniesť k tomu a vie tú firmu viesť z tejto situácie. Takže ja som odtedy samozrejme ten manažment doplnil, obmenil, nejaké sa tam zmeny, nechcem to úplne individualizovať, lebo to nie je úplne podstatné, ale čo sa mi podarilo napríklad na pozícii šéfa marketingu, mám Luboša Ľahkého, vlastne, ktorým som pracoval predtým 7 rokov v WebSupporte a v Lupia Group. Máme spolu skúsenosti a tým, že ten marketing je jeden z takých kľúčových aspektov toho celého, aj toho ozdravenia, tak som tam chcel niekoho, ktorý je veľmi šikovný a som rád, že sa mi to aj osvedčuje, takže... Jasné, dostaneme sa samozrejme k marketingu, lebo to je veľká časť toho, čo vlastne robíte, ako si povedal, že tá najhlavnejšia. Ale ešte k tým veriteľom. Aký je ten plán, ako sa tvorí ten plán toho, že budeme vám tie peniaze vlastne splácať, alebo ako si to vieme predstaviť, že tí veriteľa dostanú zaplatené faktúry? Treba si predstaviť tak, že my vytvoríme ako keby business plán. Ja teraz som robil v startupoch veľkých firm, každá firma si robí plán na nejaké roky dopredu a toto je vlastne podobné, že človek robí business plán, kde okrem všetkých tých ostatných parametrov treba zarátať aj, že treba splácať nejaké peniaze. Ne? A teda my sme museli ukázať, že vieme vytvoriť business plán, ktorý je schopný ten dlh splátiť, alebo teda ten dlh, ktorý nám schválí veriteľ, že toto splátime za 5 rokov. A to v tom business pláne musí fungovať. A samozrejme, že napríklad v tom prvom roku ten business plán nám hovoril, ktorý sme vlastne predložili, že budeme stratoví a preto sme potrebovali tie financie od investorov, aby sme ten prvý rok vedeli preklenúť. To bol jeden z dôvodov, samozrejme potrebujeme na marketing, na iné veci, ale aj toto budem si dôvodov. Čiže tam, keď videli to komentáre, že tu je plán, ktorý je schopný ten dlh splácať, ale zároveň v prvom roku je stratový, tam máme to investora a máme nový manažment tým, ktorý to proste celé bude zabezpečovať, že to podľa tohto plánu more or less pôjde.
To groplánu zahrňalo aj, že nejaká optimalizácia nákladov, určite, pravdepodobne. Áno. Vieme povedať, že čo ste najviac optimalizovali, kde ste najviac vedeli ušetriť financie? To slovo optimalizácia je také nešťastné. Museli sme náklady znížiť, ako aby sme to boli úplne transparentní. Samozrejme, hitlo to aj nejaké personálne náklady, hitlo to marketing, ten spend Dedlesu, keď si to zoberieš, tak v 21 Dedles minul 39% obratu na marketing, čo je šialené číslo. Vej? V 22 to bolo niečo menej, ale stále to bolo vysoké na 30%. Treba povedať, že my tento rok budeme bližšie k 28. A to sa dá, to sú obrovské sumy peňazí. Aj tak to tretí nás. Čiže je to veľa, ale je to v každej sfére. V spôsobe, ako funguje sklad, sme menili veci. Čiže je tam veľa takýchto optimalizácií. A áno, samozrejme, je to súčasťou. Aj sme uzavreli napríklad niektoré krajiny, ktoré pre nás neboli ziskové. Tie krajiny pre nás majú potenciál, ale s tým množstvom peňazí, čo máme, nevieme obslúžiť všetko hneď. Nedá sa robiť všetko, hej. Takže sme museli nejaké aktivity orezať a zafokusovať sa na to, čo vieme robiť dobre, čo je primárne ten náš online. Keď spomínaš tie krajiny, tak najsilnejšie ste aktuálne, že kde a ktoré ste museli že úplne odstrihnúť? Víš čo, nechcem hovoriť o konkrétne krajiny, ale z 22 krajín sme klesli na 16 a ten primárny dôvod, tie krajiny sú veľmi zaujímavé. Môžem povedať, že primárne sú severské krajiny, ktoré sme tam. A ten dôvod bol prozaický, že to sú zaujímavé trhy, len neviem ich tak dobre obslúžiť dneska. Nemusím toľko venovať, aby som reálne tam, akože, ak sa hovorí, urobil dieru do sveta, hej, že aby to malo význam. Takže radšej teraz som ich akože zastavil a keď budem mať tie zdroje a keď sa budem vedieť vrátiť aj marketingovo významnejšie do nich, tak do nich pôjdem. Ale v tomto momente je to, vieš, vyhadzovanie drobných nemá to ten impact. Takže radšej ako keby zúžiť tú aktivitu a tie zdroje, čo máme, zainvestovať tam, kde máme najväčšie výhody. A čo sa týka tých krajín, pre nás najväčšie krajiny aktuálne sú Česká republika, Nemecko, západné krajiny ako Francúzsko a tak. A samozrejme aj tie naše historické krajiny, Slovensko, Maďarsko sú zaujímavé veľkosti, ale gro je naozaj v západnej Európe. Čiže gro nie je Slovensko, tak to môžeme povedať. Gro sú tie západné krajiny. Samozrejme Francúzsko. Na Slovensku máme veľa lojálnych zákazníkov, ktorých zbožňujeme a ďalšia stále. Tak ten západ je veľký a funguje nám to tam veľmi dobre. Čiže to percento môže byť Slovensko, že koľko z toho celého koláča? 5%. 5%? Mm-hmm. Wow. A najväčší trh? Nemecko s Čechmi sa tak pretekajú, ale aktuálne myslím, že Nemecko. OK. A vy ste aktuálne dostali takú že investíciu, to je taká rámcová dohoda investorov na platforme Crowdberry, majú za nejakých 12 miliónov eur. Na čo všetko sa tieto financie využijú? Čo v tom vlastne tí investori, aj tým investorom ste ukázali takýto asi plán reštrukturalizačný, aby vlastne vedeli, že aha, tak má zmysel investovať. Hej. To je možno taký signál, že tí investori sa spoliehajú na to, že tá firma bude v dobrej kondícii. Ano. Takže na čo tie finančné prostriedky budú využité? Hej, no akože kombinácia, taktože je to tá rámcová zmluva, že nie je to úplne na platforme Crowdberry. Crowdberry je spoločnosť, ktorá tú investíciu manažuje, ale nie je to cez tú. Je to 11 investorov, ktoré Crowdberry dal dokopy a spoločne oni investujú. Ináč ja som jeden z tých 11 investorov, aby to bolo transparentné, že ja som tiež to vložil nejaké svoje peniaze. A je to 12 miliónový rámec, my sme tento rok z toho získali 5. A je to prvá fáza, ktorá je primárne na podporu prežitia tej firmy a marketing v sezóne, čo sa nám teda naozaj vyplatilo a fungovalo to, čiže nákup tovaru, marketing a splátky reštruktúry, ako ten gro, na čo tie peniaze idú. Pre tých investorov, znova, mám tu čiapku, že aj CEO a aj som jeden z tých investorov, tak to ber, že mám tam nejaký akože bias alebo čo. Ale to gro je, samozrejme, tá story je taká, že človek ako investor do toho môže vstúpiť pri relatívne dobrej valuácii a vidí ten potenciál. Hej, čiže je to relatívne vysoko riziková investícia, ale zároveň s veľmi potenciálnym vysokým výnosom, ak sa to podarí. Že je to, není to pre každého investora. Hej, že tam treba povedať, že toto není, že by som povedal mojej mame, že daj do toho peniaze, že je to super bezpečné. Nie, je to ten profil investícií, kde... To je rizikový kapitál. Je to viac rizikový, áno, je to viac rizikový kapitál. Že je to bližšie startupu, ktorý realizuje peniaze, ktorý nemá než private equity alebo do nejakej established firmy na burze investovať. Je to viac rizikové, ale o to väčší return tí investori očakávajú. A sorry za moje anglické frázy, ale neviem ich ináč. Takže že je to takýto profil investícia. A čo som strašne rozumel dokopy, ako keby 11 ľudí, ktorí nielen, že dali peniaze, ale konzultujem s nimi, naozaj mi proaktívne posielajú informácie
a vzdielame názory a nie vždycky súhlasím a to je super, lebo toto není, nemôžem povedať, že to som 5-krát predtým robil takúto situáciu, nie. Hej. A máme expertov medzi tými investormi na e-commerce, máme expertov na IT, máme expertov na proste rôzne oblasti a vedia do toho vstúpiť aj veľmi seniorných ľudí, aj veľmi mladých. Je to proste super mix ľudí a veľmi sa z toho teším. V priemere, ak počítam, to je, že 1 000 000 na investora. Akože ten celý rámec, to prvá fáza bola na 5 miliónov. Sú to, že väčšinou Slováci tí investori, alebo sú to zahraniční? Vieme nejakých menovať? Nie. Akože dobre. Oni, keď to povedia, ja chápem, to povedia, ja za nich to hovorím nebudem. Jasné, ale väčšinou teda zo Slovenska sú to investori. Áno. Tak. Dobre, čo sa týka vašich dodávateľov, tam nastal aký posun? Vy ste mali dodávateľov prevažne teda z Číny, z Turecka a podobne. Ako ste museli riešiť? Prevažne z Turecka. Výrobcov. Okay. My máme slovenských výrobcov, máme tureckých, máme čínskych. Ja to poviem takto, ako to je, že samozrejme tí výrobcovia neboli veľmi šťastní z tej celej reštruktúry. Na druhú stranu treba povedať, že mnohí z nich aj vďaka Dedule sú vyrástli na isté rozmery a ten odbyt, ktorý Dedule z nich poskytujú, potrebujú. Ne? Takže je to taký vzájomný vzťah a takého rešpektu, kde myslím si, že mnohí z nich by boli na tom ďaleko horší, keby že Dedos dneska neexistuje. A áno, dlžím peniaze. Tento rok im zaplatíme 3 splátky. Hej, a každý rok vlastne 3 splátky platíme. A čiže oni tento rok dostali aj 3 splátky, ale zároveň sme od nich ďalej odoberali tovar. Čiže myslím si, že ten deal je veľmi fair v tom, že tá výhoda toho schválenia tej reštruktúry je ten, že my ďalej môžeme fungovať, ďalej od nich kúpeme tovar a priebežne im splácame. Áno, 5 rokov bude trvať splatiť ten dlh, ktorý sme slúbili splatiť, ale popri tom oni zároveň majú s nami ďalší biznis. Takže chápem, že tá situácia nie je ideálna, ale o tom je tá reštruktúra, nájsť plán, ktorý je najlepší možný scenár pre tých veriteľov. A v tomto si ja myslím, že sa to ukazuje aj tento rok, že je ďaleko lepšie, že ten Dedos ďalej funguje a ďalej odoberá, platí reklamu, platí platy, platí výrobcom, platí partnerom a tak ďalej. Než keby Dedos zomrie a z tých, to, čo by ostalo na sklade, by sa nejakým spôsobom snažili uspokojiť. Myslím, že to je preukázateľne matematicky teraz výrazne lepšie než... Ak som správne pochopil, tak všetci veriteľi by mali byť vyplatení do 5 rokov? Áno. Do 5 rokov, je taký plán. To je slovenský zákon, to nie sme si vymysleli. Jasne. Máme 5 rokov na to, aby sme tú dohodnutú sumu vlastne zaplatili. A tak je to nejakým spôsobom v tom reštrukturačnom pláne navrhnuté a to je to, čo oni odsúhlasili. Že oni v konečnom dôsledku, samozrejme, ten kľúčová časť toho plánu je splácať tú dohodu. Všetky ostatné parametre, teda až na, nechcem to zjednodušovať veľmi, ale to kľúčové pre nás je splátiť peniaze. Ale tá dohoda nezahŕňa, že 100% tej dlžnej ceny však. Je to rôzne pre zabezpečených veriteľov, nezabezpečených veriteľov. Sú tam rôzne, je tam štruktúra nejaká, ale je tam nejaká priemerná percento, čo musíme splátiť za tých 5 rokov. Naposledy, keď sme sa rozprávali, tak sme hovorili o tom, že by ste veľmi radi chceli vytvoriť takú vyššiu že retenciu toho zákazníka, že aby to nebol len zákazník, ktorý príde nejaký sviatok alebo nejaké obdobie roka a kúpi si ponožky, šlapky, čokoľvek a potom sa už nevráti, alebo sa vráti len teď na to obdobie, keď si chce opäť niečo na sviatok kúpiť. Podarili sa tam urobiť nejaké že zmeny, alebo ako ste tento cieľ zabezpečili? Myslím si, že určite sa to zlepšie. Ja to poviem tak, že Dedos bol veľmi dobrý v tej akvizícii nových zákazníkov a bol to aj vďaka tomu Facebooku, vďaka televíznej reklame a tak ďalej. A nie úplne rozumel tomu, ako ten zákazník vlastne opakovane nakúpi. Samozrejme, máme veľa zákazníkov, čo opakovane vás nakúpe, veľmi lojálnych zákazníkov. A jeden z tých mojich cieľov je aj toto posilňovať ďalej do budúcnosti. Samozrejme, tento rok je komplikovaný v tom, že do toho vstupuje veľa iných efektov, vojny, inflácia, úrokové sadzby, neviem čo, že nie je ľahké rozmotať, ktorý efekt má aký impact, ale pracujeme ďaleko viac vlastne s komunikáciou s našimi existujúcimi klientami, oslovujem ich viac cieľnými ponukami, snažíme sa zapracovať aj ich spätnú väzbu do našich platform a tak ďalej. Takže pracujeme s tým, tá retencia je taká vec, že to není niečo, čo zásadne zmeníte pre krátku dobu. Tam treba veľmi veľa vecí robiť a my máme nových ľudí, máme na to tím teraz, máme na to nástroje, ale je to niečo, čo trvá dlhšie. Že vlastne, lebo naposledy sme sa o to rozprávali tak, že ako keby nie je to len, že raz, noví zákazníci, ale ako keby, že uspokojiť sa možno s menším množstvom zákazníkov, ale viac krát platiacich zákazníkov. Ja si myslím, že treba aj. Hej, že to je to, že Dedules
Dedeles má skilly, napríklad tá akvizícia nám ide, tá značka funguje, tá komunikácia funguje, škrečkové funguje všade. Hej, že my sme to testili vo všetkých možných troch, to je úplne jedno, kde to pustí, či vo Francúzsku, v Španielsku, v Nemecku, tá komunikácia funguje na tú akvizíciu. Že tam máme nejaký aktíva, ktoré nám dobre fungujú. Ale vlastne zanedbaná je tá časť, že to pochopenie, ako ten zákazník robí opakovaný nákup, ako ten zákazník, aký má vzťah k tej značke po tom nákupe, akým spôsobom sa ho dovedieme k tomu ďalšiemu nákupu. A to, čo sa nám ukazuje, že keď do toho začnem investovať a začnem tomu lepšie rozumieť, tak nám to lepšie funguje. Aj sme to testovali v krajinách, kde sme mali malé investície v tom smere a keď tie investície zapneme, vidíme, že to reálne funguje. Takže časť tej roboty sa urobila, ale nechcem akože vyhlásiť, že víťazstvo, lebo myslím, že oveľa viac vieme v tom robiť. A naozaj častokrát ľudia preceňujú, čo sú za rok schopní urobiť a podceňujú, čo sme schopní urobiť za 10. Takže toto je beh na dlhé trate a nebude to mať jedno víťazstvo, ale inkrementálne, postupne, každý mesiac, každým rokom budeme sa v tom zlepšovať. Áno. Poďme k tomu marketingu. Je to zásadná časť vašej roboty. Máte nového šéfa marketingu, Luboš Ľahký, ktorý sa chopil teda svoje príležitosti. Ako ste prekopali ten marketing? Stále sú tie sociálne siete pre vás tým najsilnejším nejakou platformou, kde prezentujete svoje produkty? Alebo čo je teraz to gro? Lebo počas tej pandémie ten Facebook vám trošku zmenil tie algoritmy. Doplatili ste na to? Áno. Sme si tak naposledy povedali, áno. Netreba sa spoliehať len na ten Facebook, lebo keď to vypne, tak... Akože je to tak, že my sme v prvom rade ako keby ten spend na tieto platformy troška zoptimalizovali, lebo tam je krivka, proste od nejakom momentu to nefunguje už tak dobre a treba sa učiť, ako to presne funguje. A veľmi úzko spolupracujeme s Metou, s Facebookom. Boli sme ich navštíviť v Mníchovi, v Novej centrále európskej. Proste pracujeme s ním veľmi úzko. Čiže naďalej Facebook, a on, samozrejme Facebook, aj tie problémy, ktoré mal po spustení iOS 15, myslím, tak vlastne oni ich nahrádzajú, ten problém riešia ho a vidíme to aj my, že sa to zase zlepšuje, že sa to vrácia k nejakému štandardu. Ale tak, ako hovorí, že my vieme, že ten Facebook nemôže byť jediný náš kanál. Takže povedal by som, že ten marketing pracuje na takom blende, na takom mixe, koľko vlastne oslova tých zákazníkov cez ten Facebook a ako sa pripomína cez iné kanály od YouTube, cez štandardné kanály, ako je televízia, rádio a iné proste kanály, či už video, či už statický obraz, či outdoor. Je tam ten mix vlastne stále je akože v riešení, ale vidíme, že pre príklad, že teraz sme vlastne nerobili telku tento kvartál sviatkový, robili sme inú kombináciu médií v niekoľkých krajinách, aj v Nemecku, aj v Čechách, aj na Slovensku, niečo, aj v Maďarsku. A vidíme, že tam je veľa priestoru sa zlepšovať, čiže Luboš tam už nastavuje. Hlavne sa veľa učíme, aj z tej histórie, aj z toho, čo sa deje dneska. A vlastne tú stratégiu prekopávame krok za krokom. Takže tiež je to také, ako keby... máme tam aj relatívne nový tím, aj nejakých prvých medzinárodných ľudí zo sveta, ktorí proste prinášajú obrovské know-how, ako tieto veci robiť. Že ste stiahli nejakých z iných značiek svetových možno? Áno. Máme zahraničných nejakých ľudí v tom tíme. Pretože úprimne niektorú tú expertízu, buď si ju neviem dneska kúpiť, lebo má dobré pozície, túto na Slovensku nechce by zmeniť, alebo ten talent tu ani není. Takže predsa na Slovensku je malá krajina a potrebujeme niekoho, kto má ako keby v niektorých z týchto pozíciách naozaj globálnu skúsenosť a vie s týmito platformami veľmi dobre pracovať. Je niekoho, že tak stiahli z nejakých tých veľkých značiek, že by si mohol menovať, alebo... Nebudem menovať, ale... Dobre, čiže boli to, že veľké nadnárodné spoločnosti. Nie, tam ide o tú skúsenosť, že ten človek má individuálne, okay. Že ten človek má skúsenosť naozaj, že robí napríklad performance marketing na takomto leveli, pozná tú platformu. Poviem to ešte ináč, že tie platformy nám hovoria, ako by ste to podľa nich mali robiť. Ale ak to budete robiť tak to robíte ako 99% všetkých a vlastne súperíte s tým istým. Ale tí najlepší ľudia vedia, tí úskalia tých platform, vedia ich slepé uličky tých platform, vedia s tými platformami robiť inač. A to nenájdete úplne na internete popísané, jednoducho to sú ľudia, ktorí to vedia robiť. A takýchto ľudí treba nájsť. Mm-hmm. Čiže Facebook je stále tým vašim, že to gro, kde robíte a investujete najviac peňazí? V bežný mesiac áno, ale napríklad teraz v tom štvrtom kvartáli sme určite aj dali veľmi veľa peňazí aj do iných kanálov, pretože vidíme, že my tam musíme mať istý mix. Ten problém je v tom, že
ten návyk na ten Facebook sa nedá zo dňa na deň prepnúť. To musíte postupne a musíte ten mix optimalizovať. Čiže deje sa to priebežne, ale toto není niečo, čo zo dňa na deň. Lebo sú to obrovské peniaze a naozaj treba ich priebežne ako keby rozalokovať optimálne. Ale že asi funguje stále najlepšie ten Facebook, či? Máte nejaké štatistiky, že čo funguje, ktorá platforma najlepšie a najhoršie? Máme veľa modelov, ktoré nám hovoria. Len vieš, ako to je, že keď sa spýtaš Google, čo funguje najlepšie, odpovedí Google. Keď sa spýtaš Facebook, čo funguje najlepšie, ale to vidíte Facebook. Na tých predajoch potom, že teda... No len ako atribuovať ten individuálny predaj tým kanálom, bo ten človek mohol vidieť Google reklamu, mohol vidieť Facebook reklamu, mohol nás počuť v rádiu, mohol vidieť na YouTube. A teraz komu atribujete koľko z toho predaja? To je veľká veda v oblasti marketingu, atribočný modeling a dá sa o tom rozprávať hodiny a ja na to nie som najväčší expert. Pointa je taká, že tam není perfektné riešenie, tam je skôr tá cesta v kúse sa zlepšovať. A to je to, že my sme na začiatku tej cesty už sme zmenili veci, už to fungovalo o kúsok ináč ako pôvodne, alebo možno o veľký kúsok ináč ako pôvodne, ale stále tam vidím pred nami obrovský potenciál zlepšenia a obrovskú cestu. A je to práve to stojí na tých kľúčových ľuďoch, o to som rád, že tam je Luboš, že tam stavia tým, ktorý naozaj niečo robí. A... Čiže tá najväčšia zmena oproti tomu, ako sa to robilo a ako sa to robí dnes, je aká? Tá najväčšia zmena je, že my proste rozumieme, akú úlohu v tom našom marketingu zohráva Facebook, ale zároveň vidíme, že tam je ďaleko viac úloh, ktoré vlastne my aktuálne neplníme, ale len postupne nám začneme doplňať iné aspekty toho celého. A zároveň podľa mňa ešte kľúč, čo si uvedomia, čo si veľa ľudí neuvedomia, že sa veľa pozerá na ten Facebook, akože ten Facebook je zdroj akvizícií, ale treba si uvedomiť, že pri tom našom type e-commerce aj existujúci klient, keď opakovane nakúpi, častokrát príde z tej reklamy. Napríklad cez ten Facebook. Že to nie je len o tom, že ja cez to akvizujem nových zákazníkov, ale aj existujúci zákazníkom sa môžem pripomínať cez ten Facebook. Tam je ale ten problém, že pripomínanie sa cez Facebook je relatívne drahé. Dá sa to robiť ináč. Čiže tam je veľa, veľa priestoru a na tom pracujeme a je tam... Proste, že zefektívniť celý ten proces. Áno, postupne zefektívniť a lepšie alokovať tie peniaze. Mm-hmm. A vedel by si povedať, že koľko tak ročne alebo lepšie mesačne investujete do reklamy? No tým, že u nás je iný mesiac, je november a iný mesiac je jún alebo júl alebo august, takže ja by som povedal, že okolo 20-25% obratu. Obratu, každý mesiac. Áno. Každý mesiac. Áno. A nikdy to viac, nikdy to menej. Áno. Je ešte nejaká iná oblasť, kde by ste chceli v oblasti marketingu, že zabrať a... Myslím si, že my sa chceme vrátiť k tej telke. K telke, určite. OK. Určite sa chceme k tomu vrátiť. Pre náš typ produktu, pre našich škrečkov, pre tú našu kreatívu je to veľmi dobrý kanál, ale myslím si, že primárne vrátiť peniaze veriteľom a musíme späť dorásť do tej telky. Pretože tá stojí veľa peniazí. Ak to chcete robiť dobre, tak stojí veľa peniazí a musíte si aj zarobiť. Čiže nie sme úplne tam, i keď to zvažujeme veľmi intenzívne. Malo to veľký úspech. A my aj keď to testujeme v menšom na nejakých video platformách, vidíme, že to funguje. Že tam naozaj akože tá kreatíva je dobrá a lepšie to komunikuje, čo sme zač. Tí škrečkovia v tom sú fantastickí, že oni tú veselosť a ten farebnosť a ten celý náš ako keby tú našu chuť do života, do toho veselého pestrého života komunikujú veľmi dobre. A je škoda to nechať v škatuli, ale na druhú stranu tá naša zodpovednosť voči tým veriteľom my cítime intenzívne a chceme zabezpečiť, že keď to urobíme, tak to je kontrolovanie, není to veľký risk a že vieme, že to bude fungovať. Jasné. Aké sú náklady na takú televíznu reklamu? Ako kde? To je práve to, že od stoviek tisíc dá milióny. Podľa toho, či to je v sezóne, či to je mimo, či to je na západe, či to je na východe. Čiže a tam si teda tiež urobiť analýzu, to je niečo, na čom marketing robí. Marketing, to slovo pochádza od slovo market, pochopenie svojho trhu. A tam veľa času teda tým teraz trávi. A my sme si zanalýzali, kde sa nám to ako oplatí, kde nám to koľko môže fungovať a máme plány a dúfam, že uvidíme. Z tých, keď si hovoril, že tých 25 až 30% možno míňate mesačne na obratu na marketing, tak najviac spendujete opäť, že Česká republika, Nemecko? Že to aj tie najsilnejšie je to trhy... proporčné obratu tým krajinám. Mm-hmm. Vieš, čiže není to úplne exaktné, ale je to proporčné tým rozmerom tým krajinám. Čiže v Nemecku míňame dosť veľa, v Čechách míňame dosť veľa.
Hoci teraz tvrdí, že vlastne tie televízne reklamy, že tam by si sa chceli vrátiť, chceli by ste sa vrátiť ako kamenným prevádzkam? Tie ste zrušili, že úplne. Vieš čo, máme to v našom dlhoročnom pláne, čo som povedal investor, máme ten retail späť tam a je to z toho dôvodu, že my sme to zrušili, lebo tak ako podobne, ak som hovoril o tých severských krajinách, že ja tam môžem urobiť dobrý biznis, aj v tom retaili myslím, dobrý biznis, lenže ono to vyžaduje nejaký level investícií a čas, kým sa to vráti. A ja to proste neviem všetko robiť naraz. To je proste jeden z tých problémov dedov historicky, že skúsil strašne ísť do šírky veľmi rýchlo a potom nevedel ufinancovať veľa tých aktivít. A ja teda som musel to ako keby osekať, čo mi bolo veľmi ľúto, lebo tam boli aj šikovní ľudia, aj ten retail by tam dobre fungoval, boli retail, ktoré fungovali reálne, ktoré boli profitabilné. Ale žiaľ Bohu, proste na to udržovanie to vyžaduje financie a pozornosť, ktorú proste ja nemám v tomto momentu priepustnosť. Ale chcel by som sa k tomu vrátiť, áno, v nejakom momente. Ten pomer, keď ešte boli kamenné prevádzky, bol aký, že retail? Ten online je ďaleko, ďaleko najväčší. Ten retail, pre mňa ten retail není ani o tom, že by som hrozne veľa peňazí cez to chcel robiť. Je to o tom, že pri našom produkte naozaj je veľmi fajn, keď človek si to môže fyzicky pozrieť niekde. Takže ten koncept toho retailu môže by bol troška iný, ako bol pôvodne, alebo niektoré retaily tomu môjmu konceptu vyhovali, niektoré nie. Ale je to prískoro teraz hovoriť, lebo teraz aktuálne na to nemáme, poviem na rovinu, keď sa do toho chcem vrátiť, tak potrebujem znova si na to zarobiť troška. Musím povedať, že napríklad máme cez franchise, máme napríklad v Holandsku máme niekoľko obchodov Dedles, ktoré neoperujeme my, len dodávame tam tovar. Takže my vieme, že ten koncept vie fungovať, že ten retail je, fituje tomu produktu, ale ako hovorím, v tomto momente musíme byť uskromniť a vrátime sa k tomu, keď budeme na to mať. Priemer je taký náklad na jednu prevádzku mesačný. To sa veľmi líši od mesta, od proste, že to je veľké zjednodušenie. To nie je komplikované. Nevieme to takto kalkulovať, vieš? Vieme, ale je to komplikovaná diskusia. Lebo napríklad je otázka, že v ktorých krajinách by som to robil, hej? Lebo naozaj potrebujem mať zásah na zaujímavých klientov, ktorých ešte dneska nemám a tak ďalej. Takže je to diskusia, ktorú neviem dneska zodpovedať. My to tak o 2-3 roky sa k tomu hádam vrátime. To, čo vlastne hovoríš, tak z toho mi tak medzi riadkami vychádza aj to, že ten najväčší problém toho Dedolesu bol, že ten raketový rast, že ten môže byť aj problém samotný, ten rýchly rast, pretože ako keby si povedal, že otvoril chápadla kade možneš, áno. A teraz kebyže nevedel ufinancovať potom tie svoje aktivity, že to z toho plynie taká rada možno, že nechoďte rýchlo do veľa aktivít, aby ako, sa mňa, toto nevyplatilo. Podľa mňa, ja som to videl vo veľa firmách, že keď sa začne dariť, tak zrazu začnú opadať také zdravé návyky. Skromnosti. Neviem, že skromnosti, ako finančného plánovania okay. Napríklad. Že, lebo samozrejme boli ľudia, ktorí sa ozývali, že možno, že to není až tak všetko dobré, a že, ale keď máte pocit, že všetko, čo sa chytíte, je zlato, tak je ťažké prestať sa chytať veci hej? Nových. Hej? Proste, no a ten problém bol proste v tom, a znova, ja som aj Jarovi povedal, a hovorím to veľmi, že kebyže som ja v jeho situácii, dúfam, že by som sa v niektorých veciach rozhodol ináč ako on, ale neviem to 100% povedať. Pretože pre neho to vyzeralo... Áno, že v danej chvíli sa rozhodol podľa neho najlepšie, ako určite, sa rozhodol mohol. Určite, ako keby najlepšie, ako vedel. A hovorím, ja by som robil veci možno inač, ale že by som naozaj vyslovene, zásadne nejako... Neviem to. A podľa mňa je to ťažká otázka a asi nemá zmysel sa ju pýtať. Len tá pointa je taká, že je ľahké teraz sa spätne povedať a hovoriť, že Ježiš, hlupák, že toto robil. No, podľa mňa to není ani také jednoduché. A skôr sa sústredím na tú budúcnosť, aby sme. Ale určite. S Jarom si sa určite často rozprával. Mali ste niekde zásadný, že nie, že rozkol, ale nejaký že iný pohľad na vec, čo by si robil ty inak, akože čo boli také tie hlavné veci? Že čo... Nie, akože máme veľa debát o produkte, o marketingu, okay. O organizácii, o investoroch. Veľa týchto diskusí. A samozrejme, že nesúhlasíme miestami, ale tak bavíme sa o to. Ja jeho vstup si cením, lebo predsa len má s tým skúsenosti, je founder a týchto zakladateľov veľmi rešpektujem, lebo majú za sebou niečo a podľa mňa niečo dokázal. Ako ja som 90 miliónov firmu nepostavil sám, čiže mám určite veľký rešpekt. Na druhú stranu viem, čo ja viem a aké mám ja skúsenosti, ktoré prinášam do tohto celého a myslím si, že v tej kombinácii to môže pekne fungovať.
Poďme k produktom. Aké sú také vaše core produkty aktuálne? Sú to stále že šlapky a ponožky? Ja si myslím, že pre nás samozrejme ponožky je gro, veď aj teraz v tejto sezóne vianočnej je to pre nás gro, ale áno, ten footwear, ako to my voláme, je kategória, ktorá pre nás rastie. Jednak sú to papuče, jednak sú to šlapky, flip-flopy, ale tento rok sme pribudli aj tie canvas shoes, také tenisky, ktoré veľmi pekne idú tiež. Spodné prádlo. A máme aj letnú kolekciu, ktorá začína sa chytať dobre. Takže, že to, ale stále sú to tie farebné vecičky, čo od nás poznáte, ktoré nás tešia a veľa našich klientov tešia. Takže v tomto zásadnú zmenu neplánujeme. V kuse testujeme nejaké nové veci, skúšame nové veci, zistujeme feedback. Čiže zatiaľ to stačí, tieto produkty? Ja si myslím, že ponožky ako také sú niekoľko miliardový biznis v Európe. Čiže akože ja nevycítim štruktúrálnu bariéru pre Dedolest, že ježiš, nedá sa viac rásť, lebo není väčší potenciál. Skôr je to o tom, čo si ľudia od toho produktu sľubujú. Veľmi mne záleží na kvalite, lebo tie naše ponožky nie len, že sú farebné, ale myslím, že sú veľmi kvalitné. Minule som mal diskusiu vlastne s našim produktovým tímom a premostenie aj s výrobcom našim najväčším z Turecka, ktorého som sa pýtal, že čo je ako keby iPhone medzi ponožkami. On mi povedal, že už to máte. Že to proste už máte, že ten spôsob, ako to vyrábame, ako to dizajnujeme, ako aké vlákna sa tam používajú, akými strojami. To sa spýtať, že iPhone medzi ponožkami, že teda, aký je ten najväčší rozdiel medzi tým tou starou Nokiou, 3310 a týmto iPhoneom. Je to spôsobom výroby, vlákna, ktoré sa používajú strojom, akým spôsobom sa skladujú. Je tam veľa aspektov, že to není úplne triviálne. Samozrejme, máme rôzne typy ponožiek, od tých farebných, napríklad takéto žakardové, ktoré mne sa strašne páčia. Takže ten spôsobom tým výrobia materiály použité a ako ich skladňujú, aké stroje na to používajú. Takže není to úplne triviálne. Naozaj mám expertný tím, tá zhodou okolností pred pár týždňami boli v Číne a 2 týždne sa pozrieť u našich výrobcov a reálne. Ale to je aj taká kontrola, lebo my reálne tú kontrolu kvality robíme aj na mieste. Že my máme ľudí v tých krajinách, ktorí sa na to pozrieť aj na Slovensku, aj v Turecku, aj v Číne, ktorí nám pomáhajú s tým, ale aj osobne sa tam chodíme pozrieť až na tie výrobné plochy a kritizujeme od ako skladňujú materiál, z ktorých vyrábajú, až po ako čisto tam majú. Mm-hmm. Napríklad teraz sme sa vyslovene rozlúčili s jedným výrobcom, lebo tie podmienky tam proste neboli v našom tom leveli, čo očakávali. Toto je veľká diskusia na tom poli fast fashion, že teda akých, aby sa tie značky zaujímali o to, že v akých podmienkach pracujú tí ľudia, či dostávajú zaplatené vôbec v tých fabrikách. Určite. My fungujeme s štandardnými výrobcami, ktorí vieme, že prechádzajú nejakým základným takýmto čekom a sami si ten ček robíme takýmto spôsobom osobnými návštevami. Čo týka nejakej ekologickosti, dbáte na to, že alebo chcete nejaké, že je to teraz tak v móde, že tá ekologickosť, tak... Vieš čo, úprimne, či to je v móde alebo nie, my máme certifikáciu Ecotex, to je nemecká certifikácia, ktorá necertifikuje len nejakú, lebo my sme to mali aj predtým, len problém v tom, že to bolo len na nejakú časť toho procesu. Že tento rok sme to dotiahli, že vlastne end-to-end tá naša ponožka je Ecotex certifikovaná, to je nemecký inštitút. Čo to znamená v preklade? Že... Znamená to, že oni skontrolujú od materiálu cez presne výrobu, až po ako sa to presúva na nejaké štandardy a potom vlastne vedia povedať, že to ich logo si nemôže na ten produkt dať, až keď end-to-end celý ten proces je, prejde to certifikáciou. Takže bolo to, akože pre mňa to bol tento rok dôležité, zdá sa byť taká hovadina, že v roku čo to sa snažíme zachrániť, len to není len o tom, či to je v móde alebo nie, ale ja si myslím, že to je proste dôležité pre našu planetu, je to dôležité. Pre mňa osobne je to dôležité. Preto hovorím, že v móde, lebo často tie niektoré značky robia ten taký greenwashing toho, že áno, my sme ekologickí, ale keď sa pozrieme bližšie na tú firmu, tak vidíme, že aha, tak tu nemá nič spoločné toto s ekológiou. Ja nehovorím, že sme v tom perfektní a sme v kategórii, ktorá nie je zrovna známa, ale ja osobne a myslím, že celý náš tím má zvedomené a ukazuje to vo veľa veciach, ako k tým pristupujeme, že my to máme proste zvedomené a nejde nám o to, nemyslím si, že nechcem, aby si niekto náš produkt kupoval, lebo je eko, alebo takéto niečo, chcem si, aby si kúpal, lebo sa im páči, alebo splňa nejakú, či už darčekovú, alebo osobnú potrebu a že sa človek z toho teší, ale my chceme, aby ten produkt bol robený istým spôsobom, pretože si myslím, že to je proste pre nás dobré, pre tú planetu dobré. Sú nejaké kúsky oblečenia, ktoré že plánujete do budúcna, že
pridať na trh, alebo že ktoré by to mohli byť? Ešte nehovorím o budúcich produktoch, lebo... Sa držíte pri zemi, ale... presne tak. A my skúšame veľa vecí na nás a niečo funguje menej a iterujeme na tým, že máme neúspechy, máme úspechy. To by bolo tak, že vôbec nefungoval na trhu, že nejaký čas oblečenie. Mali sme nejaké detské papuče, ktoré sme stiali z predaja, ktoré proste neboli sme v pokoji, myslím, že som odlepoval a podrážka nebola. To, že prešlo to kontrol kvality, ale v reálnom používaní sa ukázalo, že to nefungovalo, že sme stiali celé. A premýšľame znova, ako to urobiť, aby to bolo dobré. Ale tým, že my ten produkt sami pomáhame dizajnovať, navrhovať a vyrábať, tak my vieme, že keď tam niečo nefunguje, že tak toto nám nevyšlo, musíme túto vec premyslieť a môžeme znova skúsiť. Takže máme taký iteratívny prístup k tomu a máme veľkú roadmapu, sme ukázali investorom pred pár mesiacmi, že máme tam veľa nápadov, ale krok za krokom. No je to taká aj pikoška, ktorú viem, že vlastne nejaký český výrobca, teda predajca chcel ako keby, že de facto ukradnúť vaše dizajny od tureckého dodávateľa. Sa to asi pravdepodobne, že v tomto sektore, že deje. Hej, ale ako ste sa s tým vysporiadali a ako to celé dopadlo? Ešte my máme na to postupy obchodné a právne, ale samozrejme nepáči sa nám to, keď sa to deje. A s takými partnermi neradi robíme, keď sa takéto niečo deje. Na druhú stranu myslím si, že jedna vec je skopírovať nejaké dizajny a druhá vec je ich predávať v tých desiatkách, stoch a v miliónových kusoch. Takže nebojím sa toho nejako veľmi. My si musíme robiť svoju robotu dobre a poriadne a zodpovedne a keď niekto chce podvádzať, tak ja myslím, že sa to nikdy nevyplatí a nebojím sa toho nejako veľmi. Jasné. Máte nejak spočítané, že koľko, že ponožiek za rok predáte, že máte to, že 30 miliónov párov, že koľko to presne, alebo takéto čísla vieme dať, že koľko si... V miliónoch to je. To, že v miliónoch. V miliónoch, áno. Desiatka miliónov asi to bude. Desiatok miliónov. Alebo že keď som tu mal Dalibora Cicmana, Jimmy Molin povedal, že oni šipujú, že denne približne 10 000 balíkov. Vy koľko šipujete denne? Tiež tisícka, akože podľa toho samozrejme, my máme akože väčšiu volatilitu ako Jimmy, že my máme tú sezonalitu, že v tom píku tomu sú to určite 10 000. V bežnom mesiaci sú tisíce denne. Tá logistika v tých vašich skladoch je ako zabezpečená? Lebo dnes napríklad už je tak, že opäť poviem, že v móde sú to plnoautomatizované sklady, žiadni ľudia. Nie, my akože samozrejme, čo znamená automatizácia, že také roboty. My máme to také, že máme veľmi silný softverový základ, kde vieme dynamicky reorganizovať, ako to funguje, ale ľudia to pikujú, lebo mali sme tam nejakú automatizáciu, ale v konečnom dôsledku, keď som tam prišiel, tak aj pre tie nazvem to nové objemy a iný spôsob, jak to mi celé funguje, jak nám to celé funguje, sme sa rozhodli, že tá automatizácia, že ešte sme do nej nedozreli. Takže v tomto momente tam nemáme takúto formu automatizácie. Ale máme veľký sklad a dosť sofistikovaný a vždy, keď tam zhodou okolností školská trieda mojej dcery bola si to na pol dňa pozrieť, jak to celé funguje a boli si to vytešení a že technicky by to aj tie deti vedeli robiť, lebo je to naozaj ako keby softverov automatizované, hej. Ale my zase dorastíme do tej automatizácie. Myslím, že to je dobrá vec. Ja chcem, aby tí ľudia, ktorí tam robia, robili pridanú hodnotu, prácu s pridanou hodnotou. Ale v tomto momente úprimne strašne dobre to robia, ako fakt. Tento rok sklad bol niečo, tam proste veľmi podržalo aj na tej kostovej strane, aj tej efektivite. Takže som na to veľmi pyšný. Preto hovorím o tom sklade, lebo to bol aj veľký problém počas covidu, že boli plné sklady, veľa hodnoty na tých skladoch. A dnes sa vám to už podarilo nejako manažovať, že tie skladové zásoby vypredávate? Je to viac upratané, než to bolo predtým. Treba povedať, že nesieme si so sebou ešte nejaký, nazvem to taký pomyselný dlh, že ešte tam není všetko, jak by som chcel, ale aj do tohto investujeme aj softverov, aby sme vlastne zoptimalizovali tie dáta, čo okolo toho máme a aby sme zoptimalizovali nákup, koľko toho tovaru kedy nakupujeme. Ale je to stále v procese, je to ešte, je to rozrobené. Jasné. No ja viem, že to môže byť pre veriteľov možno také ťažké počuť, ale na druhej strane investori určite počítajú s nejakým returnom, teda s nejakou návratnosťou. Tam je to ako, že keď do 5 rokov splatíte veriteľov, tá návratnosť pre investorov bude koľkoročná? Viem, čo očakávajú investori, lebo to sú v podmienkach tej investície. Očakávajú veľmi zaujímavý return, ale je to znova, je to dané, vlastne nazvem to tým vstupom pri veľmi dobrej cene.
Hej? Ale s veľkým rizikom. Hej? Čiže nechcem hovoriť o tých číslach, lebo prislúcha mi to, ale ten profil tej investície je naozaj že rizikový, ale s veľkým returnom. Nechceš ostať pri číslach, ale predsa ešte len otázočka k tomu, že tento rok, s čím uzavriete, ako nemusíš konkrétne samozrejme čísla, ale povedzme, že lepšie ako minulý rok, horšie, čo sa bude? Tento rok skončím ako objemovo nižší ako minulý rok. Súvisí s tým, že vlastne my sme začiatkom roka akože zmenili tú stratégiu, kde sme chceli vytvoriť si väčší priestor na tú profitabilitu, na ten marketing, na tie zmeny, ktoré potrebujeme spraviť. Čo samozrejme zväčšenie manažer znamená, že máme menej tých vypredajových akcií, sme viac vedome meníme ceny produktov, tak aby sme ako keby tam vedeli vytvoriť dostatočne veľký priestor pre tieto veci, čo som povedal. Takže budeme objemovo nižší ako minulý rok. Ale vyzerá to tak, nemáme uzavretý posledný mesiac účtovne, čiže nechcem to predbiehať, ale myslím, že budeme break even. Ja som dúfal ešte možno o kúsok lepší výsledok, ale vzhľadom na to, že minulý rok sme mali vysokú strátu. Veľmi vysokú strátu, tak dostať sa na ten break even body je myslím, že veľký úspech a veľmi sa teším na som tom týmu. Vďačný, že... A tá vízia do ďalších rokov už teda v zisku, že by ste boli... Hej, na úrovni EBIT, aby sme chceli byť v zisku, áno. No, ešte moja posledná, predposledná otázka bude, že teda, aký je plán do budúcna, možno aj v kontexte očakávaní investorov. Máte v pláne dostať valuáciu firmy ešte vyššie, dostať ju do dobrej finančnej situácie, potom následne, že exitovať, predať spoločnosť, alebo... To už je na majiteľu, hej, že ja ako keby našim plánom, aj čo sme im prezentovali, že myslíme si, že tá firma, tá značka, ten produkt má obrovský potenciál v Európe a aj za hranicami Európy. Má obrovský potenciál, a to štruktúrálne naozaj, tam ja nevidím bariéru. Ponožky sú produkt, ktorý sú široko zaujímaví na všetkých kontinentoch, niekde viac, niekde menej, ale sú zaujímavé, tie naše produkty sú zaujímavé, tá komunikácia je zaujímavá, čiže ja tam nevidím štruktúrálnu bariéru, že my potrebujeme postaviť ako keby firmu, ktorá vie tento potenciál naplňať a teda ako dobre sa nám to podarí, neviem odhadnúť, ale myslím si, že významne vieme byť väčší ako dneska, keď to urobíme dobre. Ako hovorím, my sme reálne ubrali, či už retail, ubrali sme krajiny, zúžili sme to, aby sme to ozdravili, ale ten priestor nemyslím, že bude zaplnený a vieme, máme tú kreatívu, máme ten produkt, máme tým, ktorý vie sa späť potom potenciál rozbehnúť. Tie peniaze sú presne na to, že aby sme vedeli nielen z vlastných financií, lebo predsa máme tú záťaž tej reštruktúry, čo musíme splátať a to je moja prvá priorita, splácať tú reštruktúru, ale potrebujem nejaký kapitál, aby som vedel rásť, lebo pre rast potrebujem nákupy tovar, potrebujem marketovať, potrebujem proste tým a tak ďalej. Takže tie peniaze od investorov majú slúžiť tomuto, aby sme nemuseli čakať na to, ale aby sme to mohli zrýchliť. A teraz, čo sa nám za tých 5 rokov podarí? Máme nejaký plán? Vieš, ako to hovoríš, žiaden dobrý plán neprežije. Ale jedna možnosť je aj predaj spoločnosti. Je to na tých majiteľoch, na tých investoroch. Som aj ja investor, myslím, že to je jedna z možností. Už ste dostali nejaké ponuky možno počas toho celého roka? Nebudem o tom hovoriť. Takže nejaké ste dostali. Nebudem o tom hovoriť, lebo znova, firma sa dá vždycky predať. Je to vec o ceny. Ne? Ale myslím si, že v tomto momente náš fokus je na rast. Že myslím, že tento rok sme dokázali, že tá firma vie prežiť, vie fungovať, má zdravý biznis model, napriek všetkým tým nákladom, ktoré nesúvisia s chodom firmy, ktoré súvisia viac s reštruktúrou, sme vedeli byť break-even. To je pre mňa taký silný signál. A budúci rok sme chceli rásť a byť profitabilný, čo je vlastne ďalší krok. A potom už to je reálne o tom, že expandovať a posúvať sa ďalej. Ale samozrejme, nechcem predbiehať, musíme krok za krokom. Jasné. No a ešte k tým škrečkom, pretože táto kreatíva bola že veľmi, veľmi populárna všade a ešte stále je populárna. Hej. A ja aj trošku poznám tú agentúru, ktorá vám to robila. Ona sa pokúsila ako keby, že urobiť ďalšie takéto reklamy podobné na báze iných, ako keby, že zvierat a iné zvučky. Ale tie už neboli, sa mi zdá, že nie je tak úspešné, ako bola tá vaša. Čím si vysvetľuješ možno práve to, že tá vaša reklama, že škrečky, tá hudba, to, jak sú oblečené, že prečo to malo práve takýto výrazný efekt, že to všetci to tu spievali, tancovali. To už dlho taká reklama nebola na Slovensku. Ja si myslím, že tie tancujúce škrečky, že je to kombinácia, ak si to povedal, není to, že jedna vec, lebo tých
takýchto maskotov a chytlavú hudbu a má všeličo, ale, ale úprimne je to aj o tom, že tá firma do toho investovala naozaj veľa peniazy, aby to veľa ľudí videlo. A v konečnom dôsledku nechcem byť taký suchár, ale je to aj o tom, koľko človek do toho vrazí peniazy. A možno, že ten dedoles to stálo že až príliš veľa, ne? Ale my vidíme napríklad dneska, že stále aj dneska sa nemecký klient, keď sa spýtame, prečo nakúpil u nás, tak povie, že videl reklamu škrečkovú, i keď reklama bola pred 2 rokmi v januári. Že tam reálne sa na to minulo veľa peňazí a hovorím, preto aj ja, ťažko sa mi spovedá tá minulosť, že to bolo to dobré, lebo ja dneska benefitujem z tej investície do tej reklamy, stále. Ne? Takže myslím si, že čas toho je aj o tom, že viete, máte značky, ktoré sú veľmi úspešné, ktoré majú veľmi otravných maskotov, ale tým, že ich všade opakovane vidíte, proste fungujú. A jedna z tých takých pravd marketingu je taká, že keď niečo dostatočne veľakrát opakujete, tak si to ľudia zapamätajú. Čo není šokerné. To sa hovorí o tom, že lož, keď veľakrát opakujete. Ja si myslím, že tá kreatíva veľmi je krásna. V nej je taký škrečko, takých plíšových, čo moji deti zbožňujú a veľmi dobre sa aj predávajú a fungujú. Že myslím, že tie charaktery sú dobre vymyslené. Tá hudba je dobre vymyslená. Tá celá koncept je dobre vymyslená. Nechcem to podceňovať, ale myslím, že aj druhá časť to je taká, že sa naozaj to nalialo veľa peňazí. Znova, možno som suchár, ale je to pravda. Posledná otázka, taká tvoja sebareflexia za ten jeden rok. Čo boli tvoje top priority, ktoré si sa musel venovať, že keby si vedel nejak len povedať? Že ja viem, že to bolo strašne veľa, ale ako keby, čo ti žerie najviac času? Tak to povedal. Mne žrali dve veci najviac čas. Jeden bol samozrejme, akože začakujem roka, to bola reštruktúra, tu parknem na bok, že to áno, to bolo proste intenzívne, ale... A potom tie dve firemné bloky, ktoré ma čakujú, akože talent, potrebujem proste ľudí doplniť do toho týmu, potrebujem nejaké kompetencie získať, že to je intenzívne, náročné a trvá to. A hlavne, keď sme v takej situácii, keď sme boli, že... Tam bol taký bias, že proste... No tak dnes je to najlákavejšie, poď do firmy, ktorá často prešla reštruktúru a nevieme úplne, že aj, či to prežije, tak nie je to úplne jednoduché. A ten komerčný model pre mňa bol dôležitý, lebo myslím si, že ten komerčný model nemal dobré nastavenie predtým. Hlavne nemal vedomé nastavenie. Bol veľmi taký, akože ja som to spontánny a to sa nedá v e-commerce dneska. Tam naozaj tú jednotkovú ekonomiku musíte tomu veľmi dobre rozumieť. Každý kohútik, ktorý keď potočíte, ako funguje. Že veľa som sa tomu venoval, nahradil som si tam super človeka, máme tam super sales team, máme tam super produkt team, ktorý sa okolo toho hýbu a teda rozumieť maržám, rozumieť proste, čo sa stane, keď znížim ten spend a čo sa stane, keď zvýšim cenu. Tomu to som veľmi menoval, ale to, čo chcem povedať, že na konci tohto roka viem, že máme model, ktorý funguje. Že keď to vidím... Ste to vyladili. Áno, je to vidieť. Naozaj to vidieť z mesiaca. Ešte január, február sme fungovali po starom a od marca. A to proste je vidieť okamžite v tých číslach. Jednoznačne to je vidieť. Že tam komukoľvek ukážem tie čísla bez akéhokoľvek komentáru, aha, tu ste jednoznačne zmenili ten model a je to vidieť. Hej? Čiže a pre mňa bolo dôležité tento rok dokázať, že to vie byť s týmto modelom cca break even, hore, dole nejaké tisíce, ale že to vie proste fungovať na seba zarobiť. A to sa mi potvrdzuje a s tým som strašne spokojný a teda na tom viem stávať. A teraz naozaj ide o efektivitu. My stále ťaháme zo sebou nejaké historické náklady, ktoré by tam nemuseli byť, respektíve my z nich nemáme úplne tú pridanú hodnotu, ale sú tam z nejakých dôvodov, súvisia s reštruktúrou a takýmito vecami. A keď to plne dooptimalizujeme, tak si myslím, že tam je naozaj priestor na rozumný zisk a reálne sa vrátiť k tomu rastovej, k tej rastovej krivke. Že ten zmenený model, o ktorom hovorí, že to bolo to priori, alebo teda tou hlavnou vecou. To bolo pre mňa absolútna priorita. To bola priorita, ale že ten zmenený model tvoril najväčší, že to bol ten marketing, alebo že v tom modeli je bolo to, čo to gro? V tom modeli je to kombinácia marketingu a sales. Mm-hmm. Sales myslím tým hlavne pricing, ktorý produkt, do akej akcie, kedy ide, na ako dlho, ako tá akcia vyzerá, je to 1+1, je to zľava, je to také darček, je to neviem čo. Takže ten komerčný model, ale hlavne ten jednotkový. A pre mňa bolo strašne dôležité, aby ten tým, keď niečo urobí, aby reflektoval nad tými dátami, čo máme potom, že toto sme si mysleli a toto sa udialo. A teraz, tak najbližšie, keď to budeme robiť, tak to skúsme zase robiť o niečo lepšie. A táto iterácia, a to proste trvá. Pocity versus dáta. Hej, lebo historicky to priznám sa bolo, akože to bola moja najväčšia výtka voči tomu nazveme historickom fungovaniu, že bolo to veľmi pocitové. A ten problém je v tom, že tá ľudská intuícia v týchto objemoch a tej komplexite zlíha.
žiaľ, nie sme na to vybavení, nie sme stroje a nemali by sme byť stroje. Treba si stroje najať na to, aby toto nám pomáhali riešiť a to je to, čo teraz robíme. No. Aké to je každý deň stávať s tým, že veritelia sa vás dopytujú, kedy mi zaplatia faktúru? Že je to úplne iný štýl života a podnikania, keď musíš stále, že obhajovať, hájiť záujmy, niekomu sa stále, že možno aj ospravedlňovať, že zaplatíme neskôr a tak. Ako byť spoločnosti, ktorá ktorá profitovala stále a proste rástla? Vieš, ja necítim, ani aj tí veriteľi, ja si podľa mňa veľmi profesionálni, aj my sa k tomu stávame profesionálni, že pozrite sa, že my sme vám predložili, my sme išli, nazvem to, s kožou na trh, na tej veriteľskej schôdze a povedali sme, jedna možnosť je, dáte do bankrotu, rozpredáte tú firmu a čo z toho máte, je vaše. To bola jedna možnosť. Druhá, že tu je plán, kde my sa vám komentujeme za 5 rokov, vám zaplatíme toľkoto peniazy, presne dátum, tento týždeň Bajdu odchádza tohto ročná posledná splátka. Čiže oni majú presne, kedy im, koľko peniazy dojde, majú to presne na plán. A že je toto perfektné? Nie, ale je to určite lepšie ako toto. A oni jednoznačne vám ohlasovali toto. Čiže ja cítim silný mandát naplňať tento plán a splácať im tie splátky. A dokonca mám takú víziu, že musím proste permanentne vidieť na tie najbližšie tri splátky, že ako ich zaplatím, až to vychádza a to dodržujem. To znamená, že ja necítim ako keby... Ja sa cítim v pozícii, že sme veľmi fair a že sme veľmi korektní a dodržujeme tie pravidla tej hry, ktorú sme si dohodli a že zároveň tí veriteľia tiež dodržujú svoju časť. Odsúhlasili sme ti tento plán, makáš, splácaš, sme teda OK a správajú sa veľmi korektne, aj keď my za nimi ideme s prosbou, že chceme s vami robiť nejaký ďalší biznis, necítiť nám nejaké pochybenie, možno, že tam je, možno niekde v pozadí hlavy je, ale v tých interakcií, čo som ja mal s nimi, to necítim. Hej, že spomenul si niekde na začiatku Zenit, že je to náš partner, ktorým sme dlhé roky robili aj tie televízne kampane, aj tento rok sme s nimi spolupracovali na nejakých kampaniach a ja cítim od nich veľmi profesionálny prístup k tomu celému a myslím si, že to je aj ten signál, že firma, ktorá absolvuje tú reštrukturalizáciu a stane sa znova dôveryhodným partnerom, je benefit pre tú spoločnosť ako takú, lebo tí dodavatelia zase môžu spolupracovať, môžu predať svoje služby znova, môžu si ďalej podnikať. A áno, je tam ten dlh a my na to veľmi intenzívne myslím, máme v All Hands prezentácii, máme taký progress bar, kde ukazujeme, že koľko z toho dlhu splácame, aby sme si zvedomovali. Ja si myslím, že naozaj to je dôležité, že si zvedomujeme, že koľko ešte nás čaká. Ale ja musím aj voči tým veriteľom povedať, že oni sa spravili tiež korektne ako partneri. Sú niektorí títo dodavatelia aj takí, že áno, kde do lesu dodáme, ale chcem mať 50% vopred, alebo chcem mať... Určite boli také, ale... určite sú také vzťahy, ale je to menej a menej, lebo máme aj my možnosti, máme alternatívy. A tá ekonomika je taká, aká je v tomto momente. Vysoká inflácia, tiež tí dodavatelia nemajú 700 možností na... takýto v desiatkách miliónov e-commerce ako klienta mať. Čiže akože myslím, že sa snažia obi strany byť fair. A to je podľa mňa to najlepšie. Ja ďakujem ti pekne za rozhovor. Ďakujem, Adam. Veľa šťastia pravím. Samozrejme, ide do lesu, lebo díky to bude ešte náročný boj. Hej, a šťastná veselosť. Ďakujem pekne aj tebe. Díky. Toto bol Let's Talk Business. Uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.